Poďme sa porozprávať ešte o keramikách a výrobcoch, s ktorými spolupracujeme. V Detailkare aplikujeme keramickú ochranu od Carpro. Carpro je v podstate líder na trhu spolu s Modestom, ktorí prichádzajú s novými zloženiami každý rok a následne ich ostatní kopírujú a snažia sa ich napodobniť. V podstate poznáme tri triedy Carpro. Základná trieda, stredná trieda alebo prémiová trieda, laicky povedané. Najčastejšie našim zákazníkom aplikujeme keramickú ochranu tej najvyššej triedy, nakoľko naši zákazníci si uvedomujú, že svoje autá chcú mať čo najlesklejšie, čo najčistejšie s perfektnými hydrofóbnymi vlastnosťami. Finest Reserve má skvelú hustotu, čo zabezpečuje perfektnú tvrdosť laku. Jej hydrofóbne vlastnosti majú uhol stekania až 115 stupňov, čo je skutočne skvelé číslo, a chemická odolnosť zabezpečuje odolnosť proti kyslým dažďom, posypovým soliam, vtáčiemu trusu, brzdému prachu, náletovej hrdzi, posypovej soli a tak ďalej a tak ďalej. Medzi perfektné vlastnosti a obrovské výhody keramickej ochrany laku taktiež patrí aj ochrana pred drobnými škrabančekmi a ťukancami. Lak je tým pádom tvrdší, skutočne kľský a mohli by sme ho prirovnať k takej tefalovej pambici. Výsledkom po aplikácii keramickej ochrany je auto, ktoré môže vyzerať aj takto, a s perfektným odrazovým sklenením efektom a s dlhoročnou výdržou. Pokiaľ sa pýtate, či máme keramiku alebo či sú dostupné na trhu keramiky aj pre matné fólie a matné auta, odpoveď je Jujutsu Body Coat Pro Matte. Jedná sa o keramiku od japonského výrobcu, ktorá zabezpečuje tie isté skvelé hydrofóbne vlastnosti, taktiež zvýšenú tvrdosť a odolnosť laku a perfektné chemické vlastnosti, no nedodáva autu lesk a tým pádom nezaniká surový matný vzhľad. Výdrž keramiky na aute sa skutočne líši podľa toho, koľko má človek nájazd, ako sa auto stará, či ho garážuje, kde jazdí a za akých podmienok jazdí. Typický Carpro zaručuje výdrž minimálne 3 rokov, no máme skúsenosti, že zákazníkom vydržali aj 5 a viacej rokov. Preto pokiaľ máte záujem, kľudne sa nahláste alebo nám zavolajte na tomto telefónnom čísle.